Žia nad Hronom je náš domov a chceme ho spoločne vidieť napredovať. Nadviažem na dobrú prácu, ktorá už bola urobená. Ja neprichádzam búrať, ale stavať na pevných základoch. S cieľom dokončiť aj zmysluplné projekty, ako je napríklad tento budúci ekocamp. Zveľaďovať vybudované a nevzdávať sa ani pri projektoch, ktoré v minulosti neboli úspešné. Treba sa z nich poučiť, napraviť ich a dotiahnuť do zdarného konca. Lebo iba tak dokážeme, aby každé 1 euro bolo využité v prospech nás všetkých. Moja vízia stojí na týchto 7 pilieroch. Od bezpečnosti cez efektívnu samosprávu až po kultúru a šport. Podrobne o každom jednom pilieri si môžete prečítať na www.stefankysel.sk, kde vás touto cestou pozývam. Teším sa na vaše podnety. Prajem vám krásny deň.